Tak, práve teraz sa nachádzame v Samarkande. Dnes sme tu už druhý deň od príchodu. Prišli sme sem v podstate kedy? O 5 ráno? O 5 sme ráno. prišli Áno. miestneho času a podarilo sa nám ubytovať. Pospali sme si tak do 12. A potom sme išli vlastne do mesta. Porozprávaj kde. Potom sme išli do centra Samarkandu. Hneď naše prvé kroky ale zamierili vedľa hotela, lebo tu vedľa hotela, kde sa aj teraz nachádzame, máme tú Bibi Khanum. Toto stupne preto. Obrovské, 38 metrov vysoké. A potom sme išli na námestie Registan. Na najznámejšie námestie v Samarkande. A kde sme strávili v podstate celý deň na tom námestí v Registan. Hej, a bolo tam krásne. A najviac ma prekvapilo, keď sme tam boli večer. A ty si tam akurát točil video, iba také akože. A zrazu tam začala hrať hudba. A tam na takom námestičku pred nami som si myslela, takí dvaja, lebo robili také zvláštne pohyby, že to si tam oni púšťajú tú hudbu a že zrazu tam začnú tancovať, že nejaká show. Lebo ešte sa tak otočili a zrazu začala hrať hudba, no a také krásne osvetlenie, úplne nádherné. Takže to ma asi najviac prekvapilo a fakt to bol krásny deň, aj keď Daniel bol včera nejaký unavený. A dosť sa tu tak aj mení počasie, že cez deň celkom fajn, teplo, ale hneď ak zajde slnko, tak hneď je tu zima. Tuto za mnou si púšťajú šárka nejakého pekného. S nejakým vtáčikom. Pekné. Ľudia tu žijú úplne iný život. Aspoň zatiaľ sa nám tak zdá. Decka tu behajú oproti hotelu, neviem, či není nejaká škola. Vyzeralo to tak, keď sme išli, a keby išli decka zo školy, behali, naháňali sa tam, bláznili sa. Proste žili život jak my kedysi, že nepozerali iba do mobilov. A zatiaľ sa nám tu veľmi páči. No a hovoril si, že čo máme dneska v pláne? Dneska pozrieme mauzoleum Amira Timura. Teraz pôjdeme do mešity Bibi Khanum. Odtiaľto ale pôjdeme tuto na Siob bazár pozrieť na trh. Asi, keďže to nie je ďaleko, odtiaľto pôjdeme na cintorín Shahi Zinda, kde sú krásne mauzole a taktiež farebné, vykladané tými keramickými dláždičkami peknými. A dnes je krásny deň. Dnes to má byť 21 stupňov. Včera pofúkovalo a ten mráz sa dostával do kosti. Bolo to celkom nepríjemné, pokiaľ sa človek neobliekol, jak ja. No a to je tak všetko. Takže ideme. Môžeš točiť.
Что-то там перемотано.
Да, спасибо. Спросите у меня, я вам это скажу, точку на Яндексе. В общем, мы с вами... Из дома? Да, знаю. Напомните, я вам отправлю. Номер. Я ему привет от Москвы. Práve sa nachádzame v Bibi Chanum. a je tu krásne. My keď sme sem prišli, tak tu bolo ešte úplne málo ľudí, iba tu sedeli nejakí na lavičke, akože ani teraz tu není veľa ľudí, takáto skupinka tu je za nami. A postupne sa to naplňa. Postupne sa to Ale na naplňa. začiatku sme to mali tak povedať pre seba len. Že tu bol nebeský kľud a som myslel, že to tak aj zostane, ale postupne pribúdajú turisti. No. A to už je tu koľko? 10 hodín? 11 už bude. 11 hodín. To je do obeda. Nádherne tu vyhrávajú vtáčiky, neskutočná atmosféra úplne, jak v raji. A takto. Nech si to tu dobre zapamätáme. Tak natočíme si tu toto. Takto sme si to tu užili. Len tam hore mi Danči ukazoval, lietajú. Vtáčiky sa tam schovávajú. A hen tie dvere, oni takto vyzerajú odtiaľto, že sú hrdzavé, ale oni sú z dreva. A sú krásne. No. A tam vnútri je to tiež veľmi pekné, tam si bol? Ja som tam bola. Ešte som nebol. A tam sú nejaké obchodíky, alebo? Alebo čo tam je? Prezrad nám, čo tam je? Nechcem im prezradiť, čo tam je. Musíš to tam ísť pozrieť a natočiť, keď to chceš vidieť. To je prekvapenie. To sa nedá opísať slovami. Ja už to mám natočené, takže... 15 minútové video urobila. Musíš si to natočiť ty. Ale no mne sa tam páčilo, nejaký pán tam niečo vyrába a niekto tam vyhráva na pišťalke a je to také príjemné, že sem tam niečo zafúka na pišťalke, je to paráda, ale najlepšie sú tie zvuky vtáčikov, nejak tie vrany na Slovensku, ale hen to neviem, to není vrana tam? A straka. Straka? Videla tam, že tam straky lietajú. Ale tuto také krásne vtáčiky tu poletujú a krásne tu hraje fakt, že mega. Plný život. Tak si tam vyhráva na tej píšťalke. Rôzni ľudia zaujímaví sa tu pohybujú, akože rôzne národnosti, turisti. Tak iba obzerám, že ak sa obliekajú, aké majú všetky decká, jak sú poobliekané a tak iba hádam, že ako odkiaľ asi by títo mohli byť. A je to zaujímavé, nejaká pani tam pri vstupe. Neviem, ja som jej nerozumela, ale aj tebe sa tam prihovorala. Tuto ako keby niečo chcela od ľudí, ako keby pýtala, neviem, či peniaze na niečo, alebo za niečo, alebo či niečo ponúkala, ale všimla som si, že ľudia potom vždy tak iba niečo odvrkli, išli ďalej, ale neviem. Zatiaľ nemáme tu takú skúsenosť, že by tu nejako od nás pýtali peniaze, alebo ja neviem, iba pri registrovaní na tej platforme. No ponúkali tam. Taký chlapec tam bol, čo pýtal peniaze. Čo myslíš, že pýtal peniaze? Ty myslíš ten, čo ponúkal? Nie, ku mne, keď došiel, taký malý chlapec. Malý chlapec, a čo si pýtal peniaze? Čo ti povedal? No, že chce peniaze. Ale ja som žiadne nemal. Give me money, či čo? Lebo sme ešte nemali zamenené nič. Hej, money, niečo z money. No. Dvakrát za mnou došiel, tak som povedal, že nemám, lebo fakt som nemal.
Takýto krátky vstup odtiaľto a my pokračujeme teraz na Sil Bazar, na trh.